Jedná sa o Peugeot 206 kabriolet, ktorý som vlastne kúpil z Čiech, z Toyoty v Brne, kde ho vlastne pôvodná Toyota vykúpila od majiteľa. Neviem, koľký majiteľ v Čechách to mal, to by som vám klamal, ale už podľa nejakého toho výzoru, ktorý som videl, aké auto má, tak som usúdil, že moc majiteľov to nemalo, pretože aj majiteľ, ktorý toto vozidlo vlastne do tej Toyoty dal, tak asi 2 roky dozadu si dal namontovať v podstate nové LPG na to, certifikované, k čomu sú aj papiere. Je to na 10 rokov od montáže, plus ďalšie 2 roky ešte si tu viete predĺžiť na STKčke. Vozidlo v princípe vyzerá ako veľmi pekne. Ja keď som ho kupoval, tak bol som celkom prekvapený, že akým spôsobom je zachovalé a nie moc zničené. Nájdu sa tu a tam nejaké odierky, ktoré sú zapravené takou ako keby tuškou. Tu sú nejaké odierky, to zrejme typujem, že bolo z nejakého kľúča. Tu je vlastne najhoršia časť celého auta, a to je vlastne začínajúca korózia nad týmto blatníkom. Je to také vyspravené, asi to bolo to tu zrejme aj nejakým spôsobom šuchnuté, pretože aj tu vidím nejaký taký ten škrabanec, a to je tak celé na tom aute. Nemyslím si, že to je niečo, čo by sa nedalo urobiť. Nejaké peňažky to síce stať bude. Okrem toho, to auto vyzerá veľmi pekne na to, že to je Peugeot. Chcel by som vám ešte ukázať, ako funguje sťahovanie strechy.